Vedec roka Slovenskej republiky, kategória Vedec roka. Viete si predstaviť kvapalinu, helium-3, že sa chová ako vákuum? Kvapalinu, ktorá má vlastnosti vákua. A vy sa na toto vákuum máte možnosť pozrieť pomocou nejakých, samozrejme, ako prístrojov, nejakých ako techník, ako merania. Však je to úplne fascinujúce. Vy vlastne máte vesmír, ten obrovský vesmír, ktorý, ako vidíme, vlastne máte vesmír vo svojej experimentálnej komorke.